Takže ahojte! Dneska som tu zase ja a dnes to bude to súťaž. Dúfam, že sa na ňu tešíte a ešte dúfam, že sa vás zapojí veľa, no tak. Takže musíte sa zapojiť aspoň 3 alebo 4, inak sa súťaž ručí, lebo to by bolo blbé, keby sa zapojili 2 alebo 1 alebo žiadny. Takže dúfam, že sa vás zapojí veľa. Čiže poďme na podmienky. Musíte dať odber a like. Musíte dať odber na môj kanál a like na to video. Čiže budeme tu mať 10 obrázkov. 9 vám ukážem teraz a 10. bude taký, ktorý budem dávať na konci videa. Možno si myslíte, že kopírujem od Schleich-11, ako je to skoro podobné s tým posledným obrázkom, ale dúfam, že ti to nevadí. Ak áno, tak mi napíš do komentára. Dúfam, že sa nebudete hnevať. Tak a môžeme ísť na to. Čiže odber, like. Tak, týchto tu posunieme. Takže ideme na prvý obrázok. No. A ešte by som chcela pripomenúť, že bude 3., 2. a 1. miesto. To si potom na konci vám poviem, aké budú za to veci. Takže prvý obrázok tu máme. A prepáčte ešte, keď to bude tak trochu dlhšie. Takýto tu obrázok. Tak. Ja ho tu položím a pozrite si ho. Myslím, že to viete podľa tej farby aj. Malo by to byť ľahké. Tak. Takže myslím, že to už stačilo, ešte chvíľu. Tak, čiže to bol obrázok 1. A odpovede mi píšte do komentárov, čiže napríklad prvý obrázok plemeno, druhý obrázok plemeno, tretí obrázok plemeno a tak. Tak, poďme na druhý obrázok. Tak to vyzerá. Tu vám ho položím. Tak. Myslím, že to viete. Sú to celkom ľahké plemená. Tak, stačilo. Dúfam, že ste si to pozreli, no ešte tak. Čiže tak, to bol druhý obrázok. Ideme na tretí obrázok. Ten vyzerá takto. Tak, ešte vám ho priblížim. Tak, myslím, že to stačí. Tak, to bol tretí obrázok. Ideme na 4. Tak, 4. obrázok je tento. Toto by mohlo pre vás byť trošku ťažšie, možno nie, pre koho ako.
Tak ešte priblížim. Tak. Čiže toto bol 4. obrázok. Ideme na 5. 5. obrázok je tento. Mám ho z kalendára, takže vidíte kalendár. Takže to si nevšimajte. Tak. Takto. Nestihla som ho ešte vystrihnúť, tak ukazujem vám ho takto celý. Myslím, že to už budete vedieť podľa tej farby. Tak ešte trošku bližšie. Tak. Tak, ja myslím, že to stačilo, lebo toto je veľmi ľahké plemeno. Čiže tak. Toto bol 5. obrázok, ideme na 6. Tak, toto je 6. obrázok. Tak. Toto je v celkom ľahké plemeno, ale dúfam, že sa vám to podarí a dúfam, že sa vás zapojí veľa. Tak. To bol 6. obrázok. Ideme na 7. Ten bude pre vás možno trošku ťažší, ja neviem. Takto. A ešte, keď bude ten posledný obrázok, tak pozerajte aj tie všetky videá, aby ste ten obrázok nepremarnil, lebo keď nedáte ten posledný, tak nie ste zapojení. Tak ešte zblízka. Tak, môžeme ísť ďalej. 8. obrázok. Ten by ste tiež mohli vedieť. Tak, ešte zblízka. Tak, myslím, že to stačí. Ešte chvíľu. Tak, čiže to bol 8. obrázok. A ideme na posledný 9. obrázok. Ten by ste tiež mali vedieť, je celkom ľahký. Tento. Tak ešte zblízka. Tak, čiže to bol ten 9. obrázok. 10. vám ukážem v nejakom ďalšom videu, čiže radšej pozerajte všetky, lebo keď nedáte ten 10. obrázok, tak nie ste zapojení.
A ešte nezabudnite dať odber a like. Čiže nejak tak. A to by bol už koniec, ale ešte by som chcela, no. Čiže za prvé miesto si môže vybrať, čo chce. Tutoriál, film, minifilm, megafilm, čiže čo chce. Ďalej, druhé miesto získava tutoriál a tretie miesto film 10 až 15 minút maximálne. Losovať budem, neviem kedy, to ešte uvidím, jak dám ten posledný obrázok, čiže radšej pozerajte všetky videá a dúfam, že sa vás zapojí do tejto súťaže veľa. A to už bude asi koniec, tak ja sa s vami lúčim a čauko u ďalšieho videa.